Skúste si predstaviť, ako vyzerá 90-ročná starenka. Presne toľko rokov totiž oslavuje Krajská knižnica v Žiline. Pred 90 rokmi, presne 15. októbra v roku 1924, začala poskytovať výpožičné služby pre verejnosť. Odvtedy prešla mnohými zmenami a dnes je jednou z najlepšie vybavených knižníc na Slovensku. Myslím si, že 90. výročie je dôvod, ak nie na veľkú oslavu, tak aspoň na pripomenutie si. Krajská knižnica plní určite veľmi významnú úlohu jednak v oblasti vzdelávania, ale nie len v oblasti vzdelávania, aj poskytuje určitý relaxačný priestor pre ľudí, ktorí si k nám chodia oddychnúť. Využili sme túto príležitosť možno aj na také stretnutie, celoslovenské stretnutie knihovníkov. Naše pozvanie prijali zástupcovia knižníc z celého Slovenska, ale i z Českej republiky, i z Polska, z našich partnerských knižníc. Podpredseda Žilinského samosprávneho kraja Jozef Štrba odovzdal knižnici významné ocenenie Zlatý Literes Memoriales. Tento dokument sa udeluje len pri významných jubileách nad 50 rokov. Krajská knižnica v Žiline oslavuje celý týždeň a pre čitateľov si pri tejto príležitosti pripravila rôzne akcie. Celý týždeň sa záujemcovia môžu k nám prihlásiť do knižnice zdarma. Nie tak celkom všetci, ale každý deviatý, keďže máme 90. výročie. A včera sa mohli zapisovať počas celého dňa záujemcovia k nám zdarma a za tieto dva dni, odkedy akcia trvá, sme zaznamenali 380 nových čitateľov, čo ma veľmi teší, lebo to považujem za prejav toho, že o knižnicu je stále záujem. Okrem vnútorných priestorov má knižnica vybudovaný aj literárny park, ktorý slúži v letných mesiacoch ako letná čítareň, ale zároveň je to priestor, kde realizujeme určité vybrané podujatia a kde môžu len ľudia si prísť jednoducho oddychnúť. Počet registrovaných čitateľov sa drží už niekoľko rokov okolo čísla 14 tisíc. Tých najaktívnejších sa rozhodlo vedenie knižnice ohodnotiť počas oslavy jubilea. Chodím do knižnice 56 rokov a knihy to sú moja teda najväčšia láska. Chodím každý mesiac, na mesiac je, beriem si tak, môže sa 16, ale ja si zoberiem niekedy 5, lebo nie niečo vybrať. Už som toľko chodím do tej knižnice, že už ma tak strašne poznajú. Práve toto boli staré knihovničky, čo ešte volá, kedy boli a oni si na mňa pamätajú. Najradšej mám knihy od Tomasa Brezinu a zo slovenských autorov od Gabriely Futovej. Chcela by som odkázať všetkým ľuďom a deťom, ktorí do knižnice nechodia, že by do nej mali začať chodiť, pretože knižnica je to miesto aj oddychu, ale tiež tu máme možnosť si prečítať množstvo kníh, dozvedieť sa niečo, aj príbehy, ale aj rôzne encyklopédie. A toto ocenenie je pre mňa viac, ako keby ma vyhlásili za tú misku a dostala auto. Určite áno.